Zdravím, je tu Flexi a vítajú vás do Procrastinators. V dnešnej epizóde 7 našej série Serverový bullshit som tu s Lukášom, pozdrav do videa. Čaute. Áno. A ako som sľúbil, neviem čo som to povedal vo videu, ale možno. To je jedno. Ideme si ukázať našu dedinu. Takže tu máme túto miestnosť, kde máme všetky naše resky. Asi by som ich nemal veľmi detailne ukazovať. A toto je naša dedina. Ako vidíte, sú tu koľajnice. A tieto nie sú len tak pre nič za nič. Možno viete, čo je toto. Možno vám to pripadá iba ako mob farma. Ale v skutočnosti je to Iron Golem farma. Čiže takto budeme získavať svoje železo, ale momentálne tí villagery asi nemajú správnu náladu na parenie sa. A preto ešte budeme možno musieť niekoho prizvať. Čiže toto používa systém dverí, ktoré villagery zrejme označujú ako veľmi sexy, pretože keď ich vidia, chce sa im... To je jedno. A teda sú tu traja, dvoch sme sem dostali manuálne, jedného... Áno, tam sú. A jedného sme získali od admina. Počkať, to sa mi zdá, alebo práve majú bábetko? A je tam malé niečo, či nie? Je tam malé niečo? Asi. Sledujeme veľmi zaujímavú situáciu. Villagery sa pária. Videl som mrkvu, ako preletela? A nie, to bola tvoja. Jasne. To bol partikul. No dobré. Takže veľmi... No už. Bože, urobte. Ja jasne, musia mať 3x3 miesto. LOL. No dobré. Jako to stojí, aká halúza, to sa kýdol. Ježišmaria, ja som šikovný. No dobre. Takže, nebola by epizóda serverového bullshitu, kedy by ste nemali facepalm. No, takže títo sa tu nemôžu množiť, pretože na to nemajú dosť miesta. Ach, sme mi ale šikovný. Či majú jeden meter miesta, však to je aká romantika, prosím, pekne. Tak mrdať vo vlaku. To je jedno. Dobre, takže potrebujeme trochu rozšíriť túto platformu. Používam akáciové drevo, pretože sme našli savanu. Vlastne pri rovnakej výprave, ako pri ktorej sme našli aj túto dedinu. Takže takto staviam pre nich rozšírenie. Nech sa konečne môžu páriť. Ach. Na takýto dôležitý fakt zabudnúť nie je práve najlepšie. Kde rozbijem toto sklo. Už sa budú môcť páriť. A tu budeme mať zrejme dieru v streche. Dobre, takže konečne majú dostatočné miesto na to, aby sa párili. Ako hovorím, nebola by epizóda bez facepalmov. Dobre, takže toľko by bola naša Iron Golem farma a dedina. Tu máme výpravnú stanicu, ktorú som postavil ja a vlastne nám bola na nič. Keďže len čo prišiel náš kamarát Benny Bones, ktorý je o dosť úspešnejší youtuber než my. Koľko má odberov? Čo si cez 30? Tak, no, celkom nám to tu opravil, takže shout out, si super chlapík. Kanál dám do opisu. Hej, už idú do trojky. Pozor, idú do trojky. Bože môj. Keby som nelagoval, tak by som si to možno užil lepšie. Takže potrebujem teraz... Lagy. Tie rozhodne potrebujeme najviac. Asi preto, lebo som nastavil tak idiotsky ten Optifine. Predtým som mal oveľa skromnejšie nastavenia. Dobre, tak sa na to ideme pozrieť. Možno sa už čoskoro budú spawnovať aj roglemovia. Viete čo ľudia, trošičku si to nastavím na lepšie, uvidíme sa, keď to bude nastavené lepšie. Zatiaľ dovidenia. Jump cut! Takže, vítajte späť pri epizóde 7
alebo 6, ak rátate aj tróning. No práve som prirkazil dvom villagerom romancu, neviem ktorý je ktorý. Tak, a toto je to, čo sme chceli. Tie zvuky sú dosť divné. Máme teraz, keď sa majú páriť. 3 emeraldy za zapaľovač, ľudia! Kapitalistické svine, všade sú kapitalistické svine, to je jedno. Ale komunizmus, to je jedno. takže, trochu sme si pokšeftili z jedným z villagerov a prekazili sme ostatným dvom romancu. A plánujeme si teraz prerobiť niektoré domy v starej dedine, keďže tu sme spôsobili trochu genocídu na ostatných, čo zostali. Áno. Takže tieto domy zostali bez okien, bez dverí a aj bez obyvateľov. Všetci obyvateľia dediny, ktorí prežili, a jeden, ktorý bol spawnnutý pomocou spawn eggu, ktorý mi dal admin. Ďakujem, pán admin. Do tej studne. Hej, čo si povedal? Do tej studne poď. Jaj, tam je niečo, hej. Tam som vykopal nejaký tunel, to je v pohode. Ani nikam nevedie. Takže idem si trošičku očividne pristavať kostol, keďže som veľmi nábožne založený. A tej istá, ty laj daj. To je no. Takže ideme vytrhať kolejnice a idem si prerobiť kostol. Vrátime sa k vám, keď bude kostol hotový. Zatiaľ dovidenia. Jump cut! Tak čaute, vítam vás pri treťom jumpcute našeho videa. A sme tu pred mojím polodokončeným barákom, zrajdil som si ho v kostole. Vidíte moje krásne okienka Slovaktual, Connected Textures. To je záležitosť Optifine. Ale tu vyššie vo veži, neviem čo budem mať. Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte, že by som nám... tu mal dať. Aha. To bol to papagaj? Nie. Okej. Dobre. Takže to je pre dnešnú veľmi derp epizódu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, budem plakať. Nie. A ak sa vám veľmi páči môj channel, tak mi dajte odber. A lúčim sa s vami. Čaute. Mazak smeč.